V tejto nahrávke nepôjde o nič iné, len o prečítanie knihy, o motivovanie iných k čítaniu rôznych kníh a vlastne budovania poznámok, ktoré sú na osvojenie neskutočne potrebné tým, že ak jeden človek dokáže prečítať celú knihu, môžu je prečítať 100 tisíc, ktorí ju nemajú v ruke. Čítanie strán 122 až 124 zabezpečila skupina Príbehy FB, ktorá má hlavné sídlo na Facebooku a do ktorej sa môžete kľudne pridať i vy. 4. kapitola, talianska výprava v rokoch 1796 až 1797. Bonaparte pricestoval do Nizy do hlavného štábu talianskej armády 27. marca roku 1796. Generál Scherer mu odozdal velenie a oboznámil ho so situáciou. Hoci armáda mala vtedy 106 tisíc mužov, boja schopných bolo v skutočnosti len 38 tisíc. Z toho 8 tisíc patrilo k posádke mesta Nizy a pobrežnej zóny, čo znamenalo, že na pochod sa mohlo vydať najviac 30 tisíc vojakov. Ostatných 70 tisíc bolo iba na papieri. Padli do zajatia, dezertovali, zomreli, ležali v lazaretoch, prešli k iným vojenským útvarom. Armáda bola hladná, neoblečená, neobutá. Vojaci už dávno nedostávali žolú. Delostrelectva bolo málo, dovedna 30 diel. Chýbali aj kone. Armáda mala dve jazdecké divízie, počítajúce iba 2500 jazdcov. Nepriateľská armáda na talianskom bojisku mala 80 tisíc mužov a 200 diel, početne teda prevyšovala Francúzov 2,5 ráz a delostrelectva mala 7 ráz viac. Nejde o to, koľko máte vojakov, ale ako s nimi viete zahrať celú hru. Nejde o to, aké máte karty, ale ako viete s nimi hrať. Napoleon to zahral dokonale. A celá Európa bola v vytrhnutí. Pokračovanie. Rakúsko-sardínskej armáde vedol polný maršál Beaulieu, pôvodom Belgičan, účastník 7-ročnej vojny. Vek oboch veliteľov určoval rovnaké číslice, len v opačnom poradí. Beliou mal 72 rokov, Bonaparte 27. Vojenskú históriu talianských výprav rokov 1796 až 1797 opísala a analyzovali také autority ako Bonaparte, Clausewitz, Jomini a podrobne je spracovaná v mnohých odborných vojensko-historických prácach. Bolo by preto zbytočné podrobne vysvetľovať priebeh vojenských operácií. Zastavíme sa len pri tom, čo malo zásadný význam pre ďalšiu Bonapartovú životnú cestu. Bonaparte chystal k talianskej armáde, vedel, že podľa celkového plánu vojenských operácií na rok 1796, ktorý schválilo direktórium, hlavnú úlohu má zohrať tzv. Sambro-Maská armáda pod jordanovským velením a rímska armáda na čele s generálom Monreau. Tieto dve armády mali v južnom Nemecku rozdrviť Rakúšanov a prekliesniť si cestu k Viedni. Talianskej armáde sa pripisovala len pomocná úloha – odpútať časť nepriateľských síl. Napoleon Bonaparte si jej poslanie predstavoval inak. Obyčajne sa zdôrazňuje, že talianske ťaženie roku 1796 bolo v Bonapartovom živote prvou veľkou vojenskou operáciou, že za 10-11 rokov v armáde nevelil ani len pluku. To je pravda. No zabúda sa, že Bonaparte sa už dávno chystal na ťaženie do Talianska od roku 1794,
Vypracoval niekoľko variantov starostlivo premyslených plánov útočných operácií do Talianska. Za 2 roky dokonale preštudoval mapu budúceho bojiska, podľa Klovica poznal Apeniny ako vlastnú dlaň. Bonapartov plán bol v podstate jednoduchý. Proti Francúzom stáli v Taliansku dve hlavné sily. Rakúska armáda a armáda piemontského kráľa, vrátnika Alp, ako ho volal Bonaparte. Úlohou bolo rozdeliť tieto sily, rozbiť najprv piemontskú armádu, prinútiť Piemont uzavrieť prímerie a potom celou silou zaútočiť na Rakúšanov. Plán bol jednoduchý a práve v tom spočívala jeho nesmierna sila. Lenže už ťažšie ho bolo uskutočniť. Nepriateľ mal veľkú presilu. Odstrániť takú výhodu sa dalo len prevahou v rýchlosti a manévrovacej schopnosti. Spomenutú taktiku Bonaparte neobjavil, no majstrovsky využil skúsenosti, ktoré získal armády revolučného Francúzska v 3,5-ročnom boji proti koalícii európskych monarchií. Išlo o nové princípy boja vytvorené revolúciou, o novú stratégiu a taktiku a Bonaparte ako syn svojej doby si ich skvele osvojil. Na dlhej ceste z Paríža do Nizy si Bonaparte nedoprial oddychu, nešetril kone, len aby čím skôr mohol prejsť od úmyslov k činu. O niekoľko dní po príchode do Nizy generál Bonaparte dal armáde rozkaz vydať sa na pochod. Samozrejme, nebolo by správne nazdávať sa, že len čo Bonaparte prevzal velenie v talianskej armáde, hneď vykročil na cestu víťazstiev a slávy, že nezažil ťažkosti, neúspechy. V skutočnosti to tak nebolo, ani nemohlo byť. V interpretácii talianskeho ťaženia možno pozorovať dve krajnosti. Niektorí autori, najmä Ferrero, Bonapartové zásluhy v ťažení roku 1796 všemožne zľahčovali, redukovali jeho úlohu na obyčajnú funkciu vykonávateľa príkazov direktória alebo kartovného plánu. Ba, dokonca ho obviňovali, že si prisvojoval plody úspechov a víťazstiev svojich podriadených. Naopak, historici so sklonom apologizovať svojho hrdinu, šemozne vyzdvihovali jeho osobné zásluhy a zveličovali prekážky, ktoré mohol prekonať len Napoleonov génius. Títo autori veľmi radi spomínajú, ako sa starí generáli stávali na odpor, či sa dokonca búrili proti mladému veliteľovi. Historici neskoršieho obdobia, spomeňme aspoň Huarda, René Valentina a ďalších, poukazovali na to, že generáli podriadení Bonapartovi sa nemohli postaviť na odpor už len preto, že jednotky talianskej armády boli dislokované na rôznych miestach. Massénova v Savone, Augereauva v Pietre, Laharprova v Voltre a tak ďalej. Budem veľmi rád za váš odber, like a keď sa prídete pozrieť na môj kanál aj na budúce. Koniec príbehu Napoleona Bonaparta, prvej časti.